Lehel Horvát, považovaný za jedného z popredných členov mafiánskeho gangu Šátorovcov, sa spolu so synom Tiborom opäť postavili pred súd. Muži sú obžalovaní zo zločinu vraždy v štádiu pokusu formou spolupáchateľstva. V lani mali brutálne dobiť Lehelovú manželku Ivetu a hodiť ju levici. Dnes na okresnom súde v Trnave pokračovalo pojednávanie s Lehelom Horvátom a synom Tiborom. Súd vypočul svedkov a rovnako aj znalca. Na predchádzajúcom pojednávaní poškodená Iveta Horvátová pred súdom vypovedala, že celý útok zo strany Lehela a Tibora si na svoju osobu vymyslela. Súdu tvrdila, že zranenia jej spôsobila ich levica Simba, ktorá na ňu pri krmení v klietke vyskočila a pritlačila okolové mreže. Obaja obžalovaní tvrdia, že sú nevinní a obvinenia odmietajú. Pán Horvát, stále trváte na svojej nevine? Áno, samozrejme, sme nevinní a nezákonne sme aj venci. Znalec sa dnes vyjadril, že mnohopočetné zranenia Ivete nespôsobila levica Simba, a to aj z dôvodu, že poškodená mala mať stopy po škrtení na svojom krku. Okrem toho mala byť bitá dreveným obuvákom, čo malo spôsobiť prasknutie rebier, a po úderoch a kopancoch mala mať mnoho modrín na končatinách. Lehel na tieto tvrdenia reagoval slovami, že celý znalecký posudok a jeho závery sú nesprávne. Dnešný niekoľkohodinový náročný výsluh znalca potvrdil bez akýchkoľvek pochybností, že zranenie, ktoré poškodená utrpela, nemohlo spôsobiť žiadne zviera. Obhajca obžalovaných Peter Šmidl sa vyjadril, že nejde komentovať, či sa skutok stal alebo nestal. Pretože či sa stal, nestal, o tom rozhodne súd. Mňa zaujímajú, ako sú vykonané dôkazy, a obávam sa, že sa zrejme potvrdí, že rad dôkazov nebolo vykonaných v súlade s trestným poriadkom, budú nepoužiteľné. Zrejme to vyhodnotí súd. My na to budeme poukazovať, v ktorých častiach, kde a prečo. A ak by k takému záveru došiel aj súd, tak je veľmi ohrozená úspešnosť tej obžaloby. Senát dnes rozhodoval aj o prepustení z väzby. Žiadosť o prepustenie z väzby okresný súd Trnava zamietol. Proti uzneseniu súdu bola podaná sťažnosť, o ktorej rozhodne Krajský súd v Trnave. Najbližšie pojednávanie je naplánované na 16. mája, kde budú vypočutí ďalší svedkovia, rovnako aj znalci. Z Trnavy Andrej Zavržel, televízia Joj.